Čaute, ideme dneska do Actionu. Mám takú challenge, že za 10 € si môžem nakúpiť hociaké hračky a squishiky, ale ešte si tam aj pozrieme také, že sladkosti a tie hračky, hej. Potom pôjdeme do mesta, ak nebude pršať, tak pôjdeme na takú väžu a potom pôjdeme ešte do takého čínskeho obchodu, kde sú také veľmi pekné squishiky a tam si určite dáke vyberem. Takže máte sa na čo tešiť. My sme v Actione a teraz sme vlastne pri jedle a sú čínske polievky, ale ja mám veľmi rada čínske polievky, ale nechcem ich zjesť často, lebo tie sú dosť ťažké. Takže tie si asi nekúpim, ale kúpim podľa mňa dačo iné, možno aj na jedenie. Potom tu sú také ako kebyže jahodky, hej, pusinky, ktoré sú také ako marshmallow, hej. Tie vyzerajú veľmi dobre, ale viac by som chcela také squishiky, ako vlastne také najväčšie veci, hej. Takže ešte toto vrátim. Ja si to ešte možno rozmyslím, hej. No, pozrite, ako tu majú veľkú kitkatku. Aha, jak moja hlava. Takže, jak moja hlava. No, potom sú to ešte aj také Twixky. No tak túto Twixku musíte vidieť. To je obrovská. Sú takéto sladkosti. Tu sú ešte aj takisky. Tu sú červené, tie som ešte nejedla, hej. Iba tie modré, ak ste videli v tej aplikácie. No tak som si rozmyslela, že asi ideme radšej na hračky, lebo sladkosti až tak nechcem. Tak tuto sme už tak v takej aute veľkej hračke. Dúfam si už dačo kúpila na také iné videá, ak ste videli. Ježiš, toto je strašný zlato, tento zajko. Pozrite, jo, ten je strašne mäkký. Ten je hladný. Ja mám veľa plišákov, ale keďže nemám veľa plišiakov, tak si ho určite kúpim. Ale mám strašne veľa plišákov. Tak, tuto je také vajíčko. Tam by mali byť takéto zlaté plišáky. A stojí to... Neviem, či to stojí toľkoto, alebo toľkoto, ale asi skôr toľko. To je to 6,95. Je to zlaté, má to moja kamarátka, ona sa volá Mila. A ešte sa pôjdeme aj pozrieť, že či sú aj také squishiky tu, hej. Takže to som zvedavá. Neviem, či presne väčšine sú. Tak ešte tu takáto lopta. Tu som mala také video, že keď si odstrihli vlastne toto a si to dali na hlavu, mali to ako párofňo, potom že Takže toto som videla. Tak je tu aj takýto secret box, sú tam také postavičky, aha. Takže tuto sú také hlavičky, je to zlaté, hej. A stojí to 7,95, takže skoro 8 €. A toto je zlaté, ale ja vám prezradím tajomstvo, to už je otvorené, hej. To som ja neotvorila, to už bolo otvorené. Ak ste videli aj v šorte, tak som mala takéto, tuto, squishiky, hej. Tak majú tu takýto secret box, zase majú takéto možnosti. Vnútri je vlastne popyt, hej. Potom majú takéto zvieratka, to je ako Disney. Znútra je to mäkké, ale zo vrchu je to tvrdé, sú takéto možnosti. Takže aj Mickey Mouse a Minnie. Potom sú tu ešte také mini kotečky. Vidíte? A toto vôbec netuším, čo je. To fakt vôbec netuším, čo je, hej. Ale asi skôr si dačo kúpim v tom Číňani, lebo tam majú tie squishiky a ja strašne chcem tie squishiky, hej. Takže asi skôr tam a nie tu.
Takže sa asi uvidíme na veži a tam. Tak už ideme do toho čínskeho obchodu. Tu majú vlastne tie aj squishy dumplings a to meatball, tento je najlepší, tento si asi kúpim, lebo ja mám tento veľmi rada. Aha. To je strašne príjemné na stlačenie. A ešte tu potom majú aj také, že ako keby, hej, obyčajné squishy dumplingsy. A majú tu aj toto ako keby, že hej, maslo, ale je to farebné, takže to je ešte krajšie ako normálne. Takéto. Takže toto maslo farebné si určite vyberiem. Majú tu aj takéto Minecraftové. To je strašne príjemné na stláčanie, hej. Je to také menšie, ale mne úplne také menšie stačí. Takže teraz si vyberiem toto, takže 7 a 4, 11. Takže mne mamina povedala, že ešte mi jedno doloží, takže tieto dve veci si kúpim, hej. Tieto dve. Toto maslo farebné a tento dumpling. Tak tu sú ešte tie meatball aj v také, že chobotnice. Aj kocky sú tu takéto ešte meatball. KFC. Takže to asi môžem dostať aj v KFC, alebo ja neviem. A ešte tu je takýto veľký dumpling. Troška potvorený. Tam fialový, hej. Tam fialový, lebo je to troška potvorené, ale to stáva. A ešte sú tu potom takéto mini dumplingsy. A ešte tu je takáto kľúčenka, hej. Aha, to nie je na stlačenie, taký skladený, ale takýto. Kebyže ešte dostanú peniažky, ale už nedostanú, a už nechcem, aby mi myslela, tak si kúpim aj tohto, ale už nedostanú, takže takto si už nekúpim. Ale ešte tu majú aj takéto dumplingy. A ešte tu majú aj takéto kabelatky. Aha, kabelka. Ešte majú aj takéto a také. A ešte tu majú aj, ak poznáte ten brejnok, toto je brbr patabím, to je také tiež na stlačanie, hej. Ešte tu je takéto kľúčenky. A ešte aj takéto. Takže nakoniec mám takéto a pozrite, to je zabalené, takže určite si to nemôžem pozrieť, sa nedá ani otvoriť, keď to zabalené, to je lepšie, lebo je to viac také secret, hej, a teraz si to takto na námestí otvoríme, tak kde na Zmrske. Tak si to idem otvoriť. Najprv si otvorím toto a potom to, lebo to bude viac také prekvapenie. Takže zle sa to počkať. Zle sa to otvára, hej. Aha, počkaj, asi som už našla. Takto. Aha. A to sa teraz tak vyrovná, pozerajte. To je strašne. A to vonia dá ako sladko, normálne úplne sladko. Ako karamel to vonia normálne. Ale z tohto som veľmi šťastná, to vám nebudem klamať. A teraz si idem otvoriť tento dumpling. Aha, je to takto pekne. Aha, takto. Už to mám natrhnuté, to je dobré. No, neverajte mi. Wow, modrý! Pozerajte. Ja mám modré. Tak tento je nádherný. Secret už mám, ak ste videli ten short, ale ten nebol takýto. Ale tento je ešte lepší.
Ale pozerajte, nám sú trblietky. A to zase vonia nejako, hej. Ale je to úplne super. Takže z tohto a z tohto som úplne šťastná. A budem sa s tým často hrať, preto lebo je to strašne príjemné na stláčanie. A pozrite, úplne nádherná modrá farba. Úplne nádherná. Na to som sa celý deň tešila. Na toto som sa celý deň tešila. Teraz si dávame zmrzku. Mám dračie ovocie. A potom pôjdeme tam na tú väžu. Je vysoká, to je až na hodinu. Veľmi fajná. Bez srdcov. Tak my ideme na tú väžu. Tak my už ideme hore, ale sme zistili, že nevieme, kde sa to platí, ale určite sa to tak neplatí, lebo vždy sa to tak neplatilo. Takže ja fakt neviem. Ale majú tu dobré schody. Ale nekrúti sa ti hlava? Nie. Tak ja už idem vychádzať na taký väžový balkón. Fuj. Fuj. A bojím. Pozerajte dole. Jej. Wow. Pekné. Chodíme dookola. Joj. Takže z tohto padím. Ale ja sa nepadnem, lebo to je pevné toto. Tam treba hodiť mincu. Čo? Asi euro tam treba hodiť, ale... aby sa to spustilo. Aha. No poď ďalej. Obídeme to. Riadna výška. Riadna. Taká ako tá strecha. No to sme ešte vyššie. No. A ten ujo. Wow. A vidno aj náš byt? Nie, my bývame na druhej strane. Pekné, no. Toto je k tomuto videu všetko. Toto je môj prázdninový deň. Budem sa na vás tešiť na budúce. Nezabudnite dať like a odber a čaute!